Digitalizácia je fenoménom dnešnej doby a mnohé spoločnosti musia digitalizovať ako súčasť svojej obchodnej stratégie. Digitalizácia umožňuje spoločnostiam vyrábať efektívnejšie, umožňuje spoločnostiam lepšie pracovať s dátami, lepšie komunikovať so zákazníkmi a práve digitalizácia je niečo, čo umožní spoločnosti byť úspešnou na globálnom trhu. Lenže digitalizácia so sebou prináša aj mnohé otázniky pre podnikateľov. Nevedia, ako správne digitalizovať, nevedia, aké nástroje majú nasadiť, ako vzdelávať svojich zamestnancov v danej doméne, aby aj tie investície boli efektívne a prinášali firme zisk. Práve z tohto dôvodu Slovenská obchodná a priemyselná komora vytvorila novú sekciu digitalizácie a kybernetickej bezpečnosti. Práve táto sekcia sa zameriava na praktickú pomoc podnikateľom, pomáha im pochopiť, aké sú výzvy dnešnej doby, organizuje podujatia, semináre, prepája odborníkov z praxe, prepája spoločnosti a vysoké školy s cieľom pomôcť spoločnostiam identifikovať riziká, pomôcť spoločnostiam implementovať riešenia, ktoré im umožnia i naďalej pôsobiť na trhu. Digitalizácia zo sebou však prináša aj výzvy. Jednou z nich je zabezpečiť kybernetickú bezpečnosť. Vzhľadom na to, že spoločnosť digitalizovala, má väčšinu svojich dát uložených online. Zároveň mnohé výrobné automaty, výrobné linky sú modernými počítačmi, ktoré sú taktiež pripojené k IP svetu a musia navzájom komunikovať. Z tohto dôvodu musia spoločnosti venovať zvýšenú pozornosť tomu, akým spôsobom chránia svoje aktíva, akým spôsobom vzdelávajú svojich zamestnancov tak, aby ich činnosť nebola ohrozená. Snažíme sa pomáhať podnikateľom v tom, aby identifikovali rizika, aby dokázali zosúladiť svoje podnikanie s aktuálne platnou legislatívou. Dávame im praktické rady, ako môžu implementovať nové riešenia v danej oblasti, ako môžu nasadzovať riešenia umelej inteligencie, nielen s cieľom zlepšiť výrobný proces, ale aj s cieľom byť efektívnejší v ochrane pred útokmi, ktoré na nich hrozia v internete. Slovenské spoločnosti a kybernetická bezpečnosť. V poslednom období Slovenská obchodná a priemyselná komora veľmi aktívne spolupracuje so svojimi členmi a práve táto spolupráca nám pomohla identifikovať slabé miesta, ktoré naše spoločnosti majú. Veľmi často spoločnosti nevedia správne vyhodnotiť rizika, nevedia identifikovať, do akých oblastí by mali investovať v oblasti kybernetickej bezpečnosti. Neuvedomujú si, že môžu byť cieľom nielen plánovaných útokov, ale aj náhodných. Taktiež je veľmi dôležité si uvedomiť, že s narastajúcimi útokmi sa mení aj legislatíva v tejto oblasti. Aj Slovensko patrí medzi krajiny, ktoré spadajú pod novú legislatívu a mnohé spoločnosti sa tejto situácii musia prispôsobiť. A Slovenská obchodná priemyselná komora im pomáha v tom, že pripravuje rôzne materiály a podklady, ktoré im pomôžu zosúladiť dokumentáciu tak, aby dokázali byť úspešní v procese auditu. Zároveň veľkú časť pozornosti venujeme aj školeniu zamestnancov. Práve zamestnanci, ľudia sú tou slabinou, cez ktorú sa mnohí útočníci vedia dostať do vašej spoločnosti. Preto organizujeme mnohé školenia pre zamestnancov, pomáhame im pomôcť identifikovať riziká, pomáhame im v tom, aby zlepšili svoje správanie z hľadiska bezpečnostných návykov a tak neohrozovali svojho zamestnávateľa, svoju spoločnosť voči útokom, ktoré v našom digitalizovanom svete sú.